Bol Dena, Mišo Bielý a Shaggy a... Ešte jeden veľký potlesk! Dena je inak členom občianskeho združenia Majme srdce a práve preto vznikol tento song. Ak chcete vidieť klip, ktorý je naozaj dojímavý k tomuto songu, tak si dajte na YouTube. Je to jedno z najhľadanejších slovenských videí momentálne. Dámy, páni, milí priatelia, všetci, ktorí ste s nami, dnes ste sa prišli pozrieť na pochod 1 meter. Že by to už išlo? Ide, super. Ktorého cieľom je vyjadrenie nesúhlasu proti novele zákona o držbe psov, ktorá je momentálne naplánovaná na zajtrajšie čítanie v Národnej rade proti Slovenskej republiky. A my sme radikálne proti nemu, pretože je diskriminačný, je písaný narýchlo, je neprofesionálny a hlavne, a teraz nehovorím za organizátorov tohto pochodu, hovorím to ako ja, Michal Sabo, osobný človek, slobodný človek v tomto štáte, je to politická objednávka. A je to na tomto najsmutnejšie práve, že. A my sme povedali, že vďaka komu aj dnes sme tu, tak by sme chceli povedať, že aj vďaka Tatiane Rosovej, starostke Starého mesta Bratislavy, pod jej záštitou sa takisto koná tento pochod a táto podpora pre všetky zvieratka, hlavne pre psíkov teda. Pani Táňu Rosovú dnes ešte v tomto pódiu definitívne uvidíte, pretože má k tejto definitívne čo povedať. Nás dnes čaká ešte z Denky Prednej, suveréna, príde medzi nás aj Mike Spirit, ale v tomto momente máme ďalších ctených hostí. Ešte by som chcel pripomenúť, že spolu s organizátorom pochodu Pes v núdzi v spolupráci s 1 metrom ešte celú akciu dokonca podporujú združenia Majme srdce, Psia duša a napríklad aj také kinologické kluby ako klub kaukazských a ruských ovčiakov, slovenský klub chovateľov teriérov a foxteriérov, klub molosov Slovenska. Ďakujeme veľmi pekne! Pozdravujeme všetkých zástupcov týchto spolkov, ktorí sú spolu s nami. Hello! Veľmi sa mi páči transparent, ktorý som tu videl pred malým momentom. Áno, poprosím, tento hore. Náhubky dáme politikom. Hell yeah! Hell yeah! Sorry, sme rozbláznení, ale vieme za čo a za dobrú vec. Chceme vám pripomenúť, že ešte stále môžete povedať aj svoje aktívne občianske nie vďaka petícii, ktorá sa to podpisuje priamo tu na Viezoslavovom námestí. Ak chcete povedať nie novele zákona o držbe psov, tak môžete. Petícia sa podpisuje práve tu v tomto priestore. Ideme na našich hostí. V tomto okamihu privítame na pódiu pani Danielu Košeckú z iniciatívy 1 meter. Poprosím, privítajte. Zdravíčko. Mikrofón je váš, môžete hovoriť tomuto krásnemu národu, čo len chcete.